Is it secret? Is it safe? What are you doing? Hold out your hand, Frodo. It's quite cool. Wait. There are markings. It's some form of Elvish. I can't read it. There are few who can. To zvládneme, pán Frodo. Pre dobro sveta. To je to, čo nám prináša jahody, pán Frodo. Keď prídeme domov, spomenieme si. Vrátime sa, pán Frodo. Musíme sa vrátiť domov. Máme tam ľudí, za ktorými chceme ísť. Obdivujem ťa. Mám tam svoju budúcu ženu, pán Frodo. Stojíme to pre ťa. Aj keď neprídeme spolu. Pán Frodo, jak pozdravujem svojho wingmana. Sam, ty to Prosím. síce nevidíš, ale ty máš viac kuráže než ja a viac sebavedomia máš sebe než ja. Áno, ale vo dvojici sa všetko robí vždycky lepšie, pán Frodo. Prečo musíš mať vždycky pravdu? Ja viem, že mám pravdu. Poďte, pán Frodo. Musíme ísť. Musíme ísť. Poďte, pán. Pozor, pán Frodo, pozor, pán Frodo. Teraz som zastavil strom. Good job. Nikdy Bolo lepšie,
ako túto noc nech trvá večne. Nikde nebo je jasné, až do rána, pokiaľ mesiac zhasne. Nikdy nebolo lepšie, ako túto noc nech trvá večne. Celé nebo je jasné, až do rána, pokiaľ mesiac zhasne. Bože, neteším sa na to, ak pôjdeme zase hore. Čo? No. Nie. Áno. Podľa mňa už pôjdeme iba dole. Nie. Aha, asi vidím tu hore, čo sa chystá na nás. Piče! Aj. Už vidím, čo sa na nás chystá. Myslíte ten kríž? Dámy a pánové, tuto ukončujeme našu púť. Tu je náš pripravený hrob. Vandrák. Posledných 50 minút cesty, že veľa nevyšla a budeme tam, potom budeme iba dole kopcom, bude to paráda, zvládneme to, že pán Frodo, je to neuveriteľné, bude to výkon našich rokov, že pán Frodo, je to neuveriteľné. I can't do this, Sam. I know. It's all wrong. By rights, we shouldn't even be here. We are. It's like in the great stories, Mr. Frodo. The ones that really mattered. Full of darkness and danger they were. And sometimes you didn't want to know the end. Because how could the end be happy? How could the world go back to the way it was when so much bad happened? But in the end, it's only a passing thing. This shadow, even darkness must pass. A new day will come. And when the sun shines, it'll shine out the clearer. Those were the stories that stayed with you. That meant something, even if you were too small to understand why. But I think, Mr. Frodo, I do understand. I know now. Folk in those stories had lots of chances of turning back, only they didn't. They kept going. Because they were holding on to something. What are we holding on to, Sam? There's some good in this world, Mr. Frodo. And it's worth fighting for. Pán Frodo, poďte. Hlavný. Kurva. Myslím, že čo chceš? Čo je? Polievka mi pála mucha. A čo s ňou? Vyberte. A? Ďakujem. Nech sa páči. Plnohodnotná zábava. Bez vody.
Prežívame na moči. Destilované moči. Močíš? Konope? Pravidelne? Močila. Konope močila, žabka je do piči skočila. Do boty skočí. Žaba, Henka vyskoč von, lebo sa urobím hneď za roh. Čo si spolu? Čo si sa? Čo si ja? Však lebo do piči mi skočí. Jaj. To dáva zmysel. Aha. To teplo, vodo. Mňam do piči. Milujem teplú vodu. Však hovorím, že to je destilovaná moč. Tak, kde sme išli? Ja si myslím, že by sme mali ísť na kofolu už, lebo nám už jebe dobre na hlavy. Pán Frodo, pán Frodo, pán Frodo, pán Frodo, Počkaj, hľadám sa. pán Frodo. Hľadám sa. Vy ste stratení už. No ináč dúfam, že sme dobre, lebo inak je to ťažko piči. No my sme išli k dementi ináč, by the way. Takže sa 4-krát stratili asi. A never, poďme preč. No konečne, správne slova dobytky do piči. Je tam. Jak sa volá náš hotel? Nestopneme si slečnu. Dobrý deň. Bo aj v meste musím chodiť po kopcoch, no ne? Pán Frodo, to čo ste vybral. No teším sa na všetku vodu na svete, lebo zomrem. Druhý deň. Ďalšia výprava. Je čas, pán Frodo. Čo? Ideme, pán Frodo. Oje, nemôžete umrieť, pán Frodo. Nesiete dôležité bremeno. Mám prekážky v ceste, pán Frodo. Toto je ale iba jeleň, pán Frodo.
Melo. Pán Frodo, zlé dvere asi. Alebo nemáte správny kľúč. Možno už vedeli kľúč. Jaj, Tak nič. Tak. Idem ďalej. ideme ďalej. Mushrooms. Mushrooms. Opatrne, pán Frodo. Boli ste správnymi služebníkmi. Ďakujeme vám, palice. Vystúpali sme na Minas Tirith, neviem, pozri, koň, ale poník. Ja som zabudol, že sme zaparkovali Billa sem. Ahoj Bill. No. A takto sa ničia hradby. To pôjde ešte, pán Frodo. Master of this game. Dobre, pán Frodo, vy ste zamestnal orkov ako lacnú pracovnú silu? Zamestnal. To je silné slovo. Welcome to dungeon. Tuto mučili Golluma. Cool, no inak. Tu nás zradil, tu nás zradil ten hajtlik. Pán Frodo, náhrad. Náhrad? Áno. Nope. No to si robíš. Well.
také ruky na obraz, pán Frodo. Toto sme zabili jedným výstrelom do tela, pán Frodo. Pán Frodo, vy ste to nehali. Vy ste to nehali, váš Mitriel. Nehali ste tu meč, pán Frodo. Gimli ho sekra. Tá, čo, tú, ktorú hádzali, o tú maličku. Armonát. Palcat. To mal palcat. Sauron mal palcat. Hej, Sauronov, len ten bol trošku väčší. Pán Frodo, vaše rozhodnutia neboli vždycky najlepšie. Nevedeli si náhodou Gandalfa? Gandalfa? Ja som Frodo a to je sám. Hľadáme Gandalfa. Áno, presne. Přidá se k vám nebo nepřidá? Tak nenašli sa. Nenašli sme ho ešte zatiaľ, dobre. Tu je taký hobitský, oni. Veľmi, podľa mňa, známe meno v tomto. Orkovia idú. Zatvorili sme bránu, Dobre. už neprejdu. Môžeme ísť. Brániť to. Good job, pán Frodo. To píče aj 100 červeno. Ako hodnotíte náš výlet, pán Frodo? Tak som sa znova narodil. Tretíkrát už žijem. Čo? Dvakrát som umrel, Áno? tretíkrát už žijem. Á, Červená. Červená je značka. Dostane nás tam, kam naše noha kráča. Tam chceme ísť dál. dobre, pán Frodo. Čo z vás bude, keď budete veľký? Hej, stráž sa prstenia.